Takže vítam vás pri štvrtej časti minisérie podcastov Svetlo pre teba. A v dnešnej časti si povieme, čo znamená prirodzené a umelé svetlo. Takže rozbereme si najprv to prirodzené. Na to, aby sme pochopili, čo to je prirodzené svetlo, sa potrebujeme v mysli teraz vrátiť do času, kedy ešte nebola elektrina, kedy vlastne nebola žiarovka, a žili sme možno v nejakých dreveniciach. Takže prirodzene sme ráno vstali, zrejme, asi predpokladám, že sme sa ráno zobudili, pretože bolo vonku svetlo. A išli sme von. Sme sa poobliekali a išli sme von niečo robiť. Potrebovali sme si zaobstarať nejakú obživu, postarať sa o nejaký dobytok, alebo ísť robiť na panske, alebo niečo. Jednoducho mali sme dostatok pohybu vonku na dennom svetle. Pili sme vodu z nejakých prameňov, potvočikov, proste jedli sme asi to, čo bolo k máni, možno nejaké obilniny, možno už nejaké, zemiaky, alebo proste mlieko, kapustu a tak ďalej. A k večeru sme sa vlastne vrátili domov, keď už zapadalo slnko. Nepotreboval mať každý na ruke hodinky, aby vedel, že vlastne už je večer a to slnko zapadá. Pretože to slnko zmenilo aj tú intenzitu toho svetla, aj tú farbu. Čiže sa zmenilo na nejakého, ráno to slnko je proste nejaké žlto-biele, potom je nad hlavou, je úplne jasné biele a keď zapadá, tak sa mení na nejaké teplé, žlté, oranžové až červené. A keď to slniečko zapadlo, tak my sme vošli vlastne dovnútra, do toho nášho príbytku a založili sme si oheň. Čiže to svetlo bolo zase oranžovo, žlto, červené, viac červené. Takisto oheň zo sviečky má vlastne podobné spektrum farieb ako ten ohník, ktorý bol v nejakej piecke alebo v strede tej izby. A čiže sme veľmi dlho neponocovali, akurát proste sme sa najedli, umyli a išli si ľahnúť spať, pretože sme, predpokladám, boli aj unavení z tej práce, z toho pohybu cez deň. Takže teraz, oproti tomu, čo sme žili predtým, my si umelo predĺžujeme tú časť toho dňa. My nechodíme vlastne spávať vtedy, keď je tma vonku. My si zapálime vo vnútri svetlo, či už stropné, či už proste nejakú lampičku menšiu a tak ďalej. A sme vystavení dlhodobo pod tým umelým svetlom, neprirodzene. A naše telo nefunguje takto, že ja stlačím vypínač a svetlo sa vypne a ja spím. Keď som vám teraz vymenovala, ako to predtým fungovalo, to znamená, že tá etapa, kedy to slnko začne zapadať až do toho, kedy zapadne, trvá zhruba 1,5 hodiny. Čiže 90 minút pred spaním. A preto je dôležité teraz si v tomto prostredí, v ktorom žijeme, v domácnosti, nastaviť to svetlo tak, aby napodobňovalo to svetlo, ktoré by svietilo prirodzene zo slnka. Aby za tých 90 minút sa nám prirodzene začal vyplavovať v našom tele melatonín. Nie je potrebné proste jesť nejaké melatoninové tabletky, pretože naše telo, takisto ako si vie zo slnka nasyntetizovať D-vitamín, tak keď to slniečko začne zapadať, tak naše telo prirodzene dokáže same syntetizovať ten melatonín, ktorý nás uspí. Len je naozaj potrebné mať tú životosprávu takú, aby sa začal vyplavovať a odsloniť to biele a modré svetlo. Takže toľko by som na dneska to uzavrela. Kľudne môžete sa pýtať, alebo ešte viac ku tomu umelým svetlom, myslím všetko, čo sa šťuka, čo zapíname vlastne my a je to napojené na elektrinu.
či je to mobil, tablet, či je to počítač, či proste akékoľvek elektrické zariadenia, žiarovky, nočné lampy, v kúpeľni osvetlenie, v kuchyni, kdekoľvek, proste vo vnútri a takisto aj vonku verejné osvetlenie, tým myslím umelé svetlo. Ešte raz, ja nie som pán doktor, nie som ani človek, ktorý sa ustavične venuje nejakému vedeckému výskumu, ktorý má proste, ja neviem, neviem aké certifikáty. Som ekologička, oštudovaná a chcem vám vlastne túto tému troška ozrejmiť, ako ju vnímam ja. Ak s tým rezonujete, s mojimi názormi, myšlienkami, tak mi kľudne môžete dať vedieť. Môžeme sa prepojiť aj prostredníctvom Facebooku, kde ma nájdete ako Maťka Turoňová. Mám tam takú fotku s takým modro-ružovým svetlom, takže kľudne mi napíšte, ak máte nejaké otázky, alebo tu pod video do komentára dovysvetlím, ozrejmím, natočím ďalší obsah. A v ďalšom vlastne o tom podcaste sa budeme baviť o tom, že vlastne čo je to biele svetlo a čo je modré svetlo. Takže teším sa na vás. Ahojte.